dneska vás vítam u nového videa z Rocket League a dneska je deň 1. Chcem spraviť takú menšiu sériu z Call of Duty 2, Division 2 do Champu. Neviem, koľko to bude trvať dlho, ale bude to trvať dosť dlho a my sa môžeme pustiť do hry. Dobre, tak už sme v hre a je proti nám nejaký Season 17 Plus Tournament winner. Takže tipujem, že bude lepší. Neočakávajte odo mňa veľa, lebo fakt, kde som moc dobrý, tak som iba Gold. Oh yeah, let's go. Let's go. Konečne. A už to je 1-1 a ideme pokračovať v hre. Toto video bude dosť ostrihané, viac ostrihané, lebo nemám rád také dlhé videá, nudné a iba proste tie dobré príležitosti, to tam je najhlavnejšie. Oh yes, let's go. 2-1. Vyhrávam na Season 17 Plus Tournament winner. Takže pravdepodobne tento typeček je nejak Gold 3, downgradeol asi. Alebo, OK, alebo na niečom inom má plat. Asi na 2v2 typujem možno. Lebo 2v2 sú také... To mám ja najväčší rank, to som mal ja dokonca aj Gold 3 jednu chvíľu. Potom som downgradeol. Oh, 3-2. To... Ja týchto typečkov vôbec nechápem a ideme teda do ďalšej hry. OK, už sme v ďalšej hre a hráme proti nejakému typečkovi, ktorý sa volá Super Licanrock Season 5 Gold Tournament winner, takže tento typeček môže byť vlastne ešte lepší ako ten. Lebo Season 5 to už je dlhá doba a ja som teraz najviac open man myslel. Vlastne ďalší typeček, ktorý bump... Oh my god, jak som to mohol mysnúť. Ja, každý druhý typeček, ktorý ide iba pre bumpy. A to sú títo typečkovia celkom aj lakery. O nie, nie. Proste ma bumpne na druhú stranu, to sa potom nedá sa obraňovať. Proste to sú títo typečkovia, ktorí... Dobre. To bolo celkom rýchlo, ak sa to potom dotkol. 95. Som nemal boost. Mal som, že 12. Ale dobre, stihol som tam nejako dať. Oh yes! Let's go! To myslel. Teda... Neviem, či by to myslel, ale ja som mu to zobral a vyzerá byť AFK, ale to vychytá. Ne, prečo? Má flikov, či čo? Nie, taký basic goal.
by som to vychytal, tak som sa celkom divil. Yes. Let's go. Nice. Asi počujete nejaké buchoty, lebo aj táto niečo robí. Ale hlavne, že som dal gól, takže let's go. Oh yes. Som dal fake, takže som... Teraz nechám aj chvíľku gameplaya, aby ste aj niečo videli. A vyzerá to aj na gól, nie. Vychytal. A skoro nemôže dať za 20 sekúnd ešte jeden gól, lebo inak to remizuje, potom asi pôjdeme do overtimeu a musím to nejako ubrániť. Yes! Let's go! Takže druhá hra je úspešná a vyhrali sme 5-4 a máme naspäť Division 2. Dobre, už sme v ďalšej hre a máme nejakého X lebúvek a ide si preklip. OK, ani išiel si preklip, ani loptu nevedel trafiť na stene. To, čo som pravil, prečo mi to išlo do vzduchu. A... Dobre, nevadí. To ešte môžem otočiť. OK. A to, že to také... To akože taký gol, že dám, to som fakt nečakal. Dobre. OK, flick. To nemá šancu vychytať. Teda mal, ale bolo to ťažšie, ale flickol som ho. A preletel. OK, on išiel AFK, tak asi berem, neviem. Alebo začal rageovať, že som... Ja som to nezačal bumpovať. Neviem. Ale tak teraz hrá. O nie, toto nevyzerá dobre. Prečo som išiel až úplne do brány? Ja som absolútne nevedel. A ďalší plat turnament vyná. Nehrajú jak platí, kámo. Alebo ja hrám až moc dobre na plata, ale to si nemyslím úplne. Kámo, neviem, že to sú plati. To trafí. Tak netrafí. OK. Vôbec nečakal, kam som to dával. Absolútne nevedel. Asi úplne nie. To má... Ja som vedel, že proste to má. Neviem, prečo som išiel preč. Overtime. Zase som v tejto nepríjemnej situácii, dobre. O nie! Ja sa zblázním. Jak som to mohol prehrať? A aký rank teda máme? Level up, OK. Division 1. A jedna tuvalet kažika... Neviem, jak sa to vyslovuje. Boom. Klasika OpenNet. Ja musím sa natrénovať. Musím proste natrénovať OpenNet.
si... Dobre, teraz to už. Kámo. Ty vole. Nemôžem. Oh my god, ale jak? Ale prehrávam s najslabším typkom proste. Oh my god, ja prehrávam ešte nad najslabším typečkom. Oh my god. Tento typeček nevie hrať, ale on má... Ja... Nejaký Dragon Abdul a... Hneď myslím OpenNet. Konečne. Oh my god. Oh my god. Oh my god, kámo, to jak? Kámo, čo tam robil? To už bolo jasné, že to robil. To je proste úplne... Tam není boost. No. Tak možno som našiel na recenzovky typečka. Oh my god, tak to není unlucky typeček, to je až moc lucky typeček. To... A klasno ešte viac. Tak nie každý deň sa darí. Akože mne už fakt varia nervy. Akože, čo som to... Dobre, aspoň... Neviem, že či mi chcel dávať frigo, ale... Díky. Oh my god. Dobre. Oh my god, kámo, to bol 1 pixel od... Ty vole, to čo bolo. To bolo... Akože... Fakt... 1 pixel. To... O nie. Dobre. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tak to čo bolo. Tak, teraz ja mám najväčšie stresy. Ja nechcem prehrať. Fakt nechcem prehrať. Fejko, kámo. Mizu fake. Ja to kašlem toto. Asi mi píše voda safe. Tak, keď sa vám páčilo tieto prehry a vidieť moje, keď chcete vidieť moje ďalšie utrpenie v ďalších videách, tak samozrejme nezabudnite lajkovať a hodil by sa samozrejme aj odber. Aby ste videli viac takýchto utrpení, tak nezabudnite aj zvonček, aby vám videjko toto vyskočilo vždycky po jeho utrpenia. Možno to niekedy nebudú utrpenia, ale čau čau.